Ahojte investori, volám sa Rado Guňovský a vítam vás pri audioverzii môjho newslettera. Je začiatok roka 2026 a s ním prichádza tradičná vlna predikcií, výhľadov a odporúčaní, čo nás čaká na trhoch a v ekonomike. Tentokrát však pôjdeme trochu iným smerom. V tomto newsletteri sa pozrieme na to, prečo predikcie nefungujú, čo nám ukázal minulý rok a na čo má zmysel sústrediť sa namiesto nich. A to nielen z pohľadu investovania, ale aj života ako takého. Ako som spomenul už v úvode, začiatok roka je tradične spojený s predikciami na zvyšok roka 2026. Robí sa to každoročne a ide o typovačku top bank a investičných spoločností sveta. Na začiatku roka 2025 boli výhľady týchto inštitúcií optimistické. Goldman Sachs, JP Morgan či UBS predpokladali rast S&P 500 o 10 až 13% s priemerným cieľom 6500 až 6700 bodov, z úrovne približne 5900 bodov. In medias res sa však objavil faktor, s ktorým analytici nerátali. Trumpove clá v apríli. S&P 500 prudko klesol o viac ako 20%. Inštitúcie varovali pred recesiou a stagfláciou, znižovali cieľové hodnoty a firmy mali problém plánovať v prostredí vysokej neistoty. Taktiež sa hovorilo o prasknutí AI bubliny, vypukla vojna na Blízkom východe a mnohé iné zásadné udalosti vo svete. Napriek tomu všetkému index S&P 500 uzavrel rok 2025 na úrovni 6845 bodov, čo znamená približne plus 15% za celý rok a takmer plus 40% od dna počas Trumpových cieľ. Oproti januárovým priemerným predikciám skončil trh približne o 2% vyššie a oproti krízovým odhadom počas cieľ, okolo 6000 bodov, približne o 14% vyššie. Čo z toho vyplýva? Je nesprávne spoliehať sa na predpovede vývoja akciového trhu, hoci od top inštitúcií sveta, pretože sú nepresné. Preto tieto predpovede nebudem robiť ani ja. Na trhu a vo svete sú tisíce faktorov, ktoré nedokážeme zohľadniť. Trumpove clá, vojny, COVID a mnohé ďalšie čierne labute sú toho dôkazom. Sú však niektoré veci, ktoré vieme očakávať s veľkou pravdepodobnosťou. Napríklad demografiu. Vieme, že populácia starne. Vieme, že priemerná dĺžka života sa predlžuje a vieme aj to, že väčšina z nás bude v dôchodku tráviť viac rokov než generácie pred nami. Zároveň klesá počet pracujúcich, ktorí prispievajú do systému. To znamená, že štát bude mať stále menej peňazí na výplatu dôchodkov a celkovo na svoj chod. To nie je predikcia, to je trend, ktorý už prebieha. Ďalšia vec je, že verejné financie Slovenska sú pod tlakom. Vláda konsoliduje, avšak primárne na strane príjmov. To znamená, že pracujúci platia viac a pracujúci musia viac šetriť. Napriek tomu sa situácia takmer nezlepšuje, pretože vláda nešetrí a dokonca míňa viac. Vieme teda povedať takmer s istotou, že príde ďalšie kolo konsolidácie. Otázkou je iba kedy a nie či. A druhou otázkou je, či začne štát šetriť aj na sebe. Každopádne my sa musíme pripraviť na ešte väčšie šetrenie, to je naša ďalšia istota. Ako sa budú vyvíjať trhy v roku 2026, to v skutočnosti nevie nikto. Trhy môžu krátkodobo klesať, môžu rásť, môžu stagnovať. Môže prísť aj tzv. Stratená dekáda, obdobie, kedy akcie roky neprinesú výrazné zhodnotenie, aj také obdobia v histórii existovali. Z dlhodobého pohľadu však platí jedna vec. Akciové trhy dlhodobo rastú. Nie priamo, nie bez kríz, ale rastú. A práve preto má zmysel riešiť investovanie v horizonte rokov a dekád a nie mesiacov. Vieme teda predpokladať s vysokou pravdepodobnosťou, že akciové trhy budú z dlhodobého hľadiska rásť aj naďalej, napriek tomu, že určite zažijeme ďalšie krízy, recesie, vojny a podobne. Vám stačí položiť si dve otázky. Ako dlho plánujem investovať? Ako dlho budem pravdepodobne na dôchodku? Ak neviete, štatisticky je to približne 20 rokov. Zároveň platí, že čím ste starší, tým viac máte majetok rozložený aj inde než v akciách, v nehnuteľnostiach, v hotovosti, v stabilnejších zložkách portfólia. Preto krátkodobé výkyvy nepociťujete rovnako ako ten, kto má pred sebou ešte 15 či 30 rokov investovania. Na konci dňa máme všetci len dve istoty. Smrť a dane. O tom prvom vieme, že príde, o tom druhom vieme, že sa mu nevyhneme. Ale vieme aj niečo tretie. Čas, ktorý máme pred sebou, je obmedzený a zároveň čoraz cennejší. Preto investovanie a celkovo financie nie sú len o číslach, percentách a gráfoch. Sú najmä o tom, že nám pomáhajú žiť náš časovo obmedzený život lepšie, slobodnejšie, zaujímavejšie a kvalitnejšie. Pomáhajú nám zamieňať peniaze za čas. Do čoho investovať v roku 2026?
Investujte do toho, čo vždy a robte to aj v roku 2027, 2050 a aj v roku 2080. A uvedomte si, že aj tak investujete najmä do seba. Investovanie do seba znie síce ako klišé, ale nie je. Zdravie, vzdelanie, schopnosti, flexibilita a podobne sú investície, ktoré vám dávajú viac času, viac možností a viac slobody. A práve tie vám umožnia robiť to, čo vás baví, náplňa a dáva vám zmysel. Peniaze sú len nástroj, čas a zdravie sú cieľ. Moje odporúčanie na rok 2026? Tento rok bude mať 365 dní, to predstavuje 8760 hodín. Z toho spíte približne 8 hodín denne, čo je 2920 hodín. Zostáva vám teda 5840 hodín, čo je 243 dní. Využite ich naplno. Na zmysluplnú prácu, rodinu, seba, zdravie, vzdelávanie a iné zmysluplné aktivity. Toto je podľa mňa najlepšia investícia. Uvedomiť si hodnotu času a využiť ju naplno. A viete čo? Spravte si vlastnú analýzu. Keď sa o rok obzriete späť, budete mať pocit, že ste svoj čas využili tak, ako ste chceli? Na čo chcete, aby ste si na konci tohto roka spomenuli? Ďakujem, že ste si našli čas na vypočutie novej časti. Zároveň vám prajem úspešný rok 2026 a čo najviac správnych rozhodnutí, nielen tých finančných. Ak vám tento podcast dáva zmysel a pomáha vám rozmýšľať o peniazoch pokojnejšie a dlhodobo, potom ste presne ten typ človeka, pre ktorého to robím. V takom prípade budem rád, ak ho začnete odoberať alebo zdieľať s niekým, komu by mohol pomôcť. Ďakujem, čaute.